Ahoj, volám sa Paťa a som Autoguru. A toto je menšia a cenovo dostupnejšia verzia toho najlepšieho, čo Samsung medzi smartfónmi ponúka. Telefón Samsung Galaxy S5 Mini. Samsung Galaxy S5 Mini je rovnako ako jeho veľký predchodca vyrobený z kvalitných materiálov v elegantnom dizajne. So svojimi 120 gramami padne do ruky všetkým, ktorým nevyhovujú veľké telefóny. Treba však povedať, že 4,5-palcová dotyková obrazovka je stále dosť veľká na pohodlné mailovanie, surfovanie po internete a sledovanie multimédií. Super AMOLED display zvyšuje komfort pri čítaní správ na priamom slnku. Telefón funguje na operačnom systéme Android KitKat. Vnútornú pamäť 16 GB si môžete rozšíriť až o 64 GB. Takže dom zmestíte svoje obľúbené fotky, videá, pracovné dokumenty, hudbu aj aplikácie. Štvoriadrový procesor a 1,5 GB ramka vám zabezpečia plynulý chod aplikácií bez čakania a mrznutia. Samozrejmosťou sú predná a zadná kamera. Tá zadná robí 8-megapixelové fotky, ktoré si môžete prisvietiť LED svetlom a fotiť tak aj v horších podmienkach. Hneď vedľa LED svetla sa nachádza senzor. Keď naň priložíte prst a zapnete aplikáciu S-Health, telefón vám zmeria tep a vyhodnotí mieru vášho stresu alebo zateženie organizmu po tréningu. S-Health je súčasťou základnej výbavy a je skvelým doplnkom pre tých, ktorí žijú aktívnym životom. Tí ocenia aj certifikát IP67, vďaka ktorému sa netreba báť vybehnúť do náročnejšieho prostredia. Telefón zvládne vlhkosť, vodu do 1 metra, aj veľmi prašné či inak znečistené prostredie. Na bezpečnosť Samsung myslel aj pri ochrane dát. Spomedzi hesiel je možné nastaviť aj odomykanie telefónu otlačkom prsta. Pokiaľ sa vám s telefónom často hrajú deti, aplikácia Detský režim ochráni vaše dáta pred nehodami vo forme premazania či nechceného zdieľania. Navyše, čas, ktorý dieťa strávi na telefóne, máte pod kontrolou. Telefón Samsung Galaxy S5 Mini ocenia najmä aktívni ľudia. Je to pekný, spoľahlivý a bezpečný telefón, ktorý niečo vydrží. Už v základnej výbave spĺňa vysoké nároky na to, čo by mal smartfón vedieť. A ja ho môžem len odporúčiť. Majte sa krásne.